2 mesiace mi táto krabica leží v izbe, respektíve v obývačke, na stoličke a stále som sa nedostal k tomu, aby som ju otvoril. Tak dneska je ten deň, kedy vám poviem trošku o histórii tohto channelu a kde si otvoríme odmenu za 100 000 odberateľov. No samozrejme na to budeme potrebovať trošku lepší obraz. Taký špeciálnejší. Tak, malo by to byť trošku lepšie, respektíve, tak ako som hovoril, ideme si trošku pozrieť históriu tohto channelu a ideme spraviť taký špeciálik za tých 100 000 odberateľov. Budeme na to potrebovať fixku a budeme na to potrebovať takýto blok. A budeme na to potrebovať, aby ste išli na zem. By the way, totálne som si zamiloval tento objektív. Pozrite sa na to. Pravdepodobne najlepší objektív, aký som kedy vlastnil. Úplná pecka, berem ho aj do Ameriky, takže sa veľmi teším, ako odtiaľ budú vyzerať vlogy. Channel Selassie Extra som si založil kvôli tomu, že som dostal iPhone 4S na narodeniny alebo na Vianoce, už si nespomínam. A chcel som to mať ako vedľajší channel, rovnako ako to mali vtedy viacerí youtuberi. Jeden channel mali hlavný a na ten druhý dávali vlogy výhradne iba z mobilu. Hej, zdravím vás faláčky, moje meno je Selassie a vítajte pri tomto prvúčičkom mobilnom vlogu na tomto channeli Selassie Daily. Tak teda dostal som iPhone 4S, krásny, takže môžete čakať na tomto channeli vlogy. Najhoršie na tom bolo to, že iPhone 4S nemal až tak kvalitnú prednú kameru, bola iba HD, čo v horších svetelných podmienkach vyzeralo naozaj škaredo. Prepáčte mi ešte raz za toto hnusné zrnenie, ten obraz musí vyzerať fakt na hovno. A tie vlogy nemali takmer žiadnu pointu. Channel Selassie Extra vznikol 20.11.2013. Za tieto 4 roky sme dosiahli 109 845 odberateľov a 4 763 886 celkových zobrazení, respektíve pozretí na tomto channeli. Najsledovanejšie video na channeli Selassie Extra je celý deň na doskách, kde sme s Evženom skateovali. Táto je Evženova a táto je moja. Akurát tam montujeme tracky. Má 171 055 pozretí. Prečo ako Casey Neistat? Prečo? Asi z jedného dôvodu, pretože Casey Neistat má brutálny štýl vlogovania, čo sa týka kamery, čo sa týka záberov, čo sa týka príbehu. Keď som sledoval tie jeho vlogy, tak som si povedal, že super. Od toho, že točím debilné vlogy na telefón, ktoré nemajú absolútne žiaden význam. Nachádzam sa momentálne v Čechách, som v hoteli, pozrite. Je takáto velikánska izba, tuto sú takto dvere. Tam sa ide do kúpeľne. Cez vlogy, ktoré sú točené na GoPro Hero Session. Každopádne Marcel mi hodil takú zaujímavú vec do ruky, že si mám na to pripnúť GoPročku, tak sa pozrite. Ale to není všetko, pretože táto tyč má dĺžku až 3 metre. To sú 3 metre, hej? Tak poďme to vyskúšať. Až po vlogy, ktoré sú točené zrkadlovkou a začínajú vyzerať naozaj na profesionálnej úrovni. Takže preto
som sa inšpiroval Casey Neistatom. Mnohým z vás to môže prísť ako kopírovanie, čo v podstate je pravda, pretože som zobral jeho technický štýl videí a začal som ho používať ja, respektíve nikdy to neurobím tak ako on, ale ten štýl strihu, ten štýl záberov a tak ďalej je jednoducho super. Dobre sa na to pozerá, mňa to baví robiť, pretože si tým rozvíjam kreativitu, aj sa mi to ľahko edituje. Čaute ľudia, moje meno je Selassie, vítam vás na channeli Selassie Extra. Vyzerám jak totálne hovno, pozrite sa na mňa. 4.2.2016 som kúpil GoPro Hero 4 Session, urobil som unboxing na tomto channeli, momentálne to video má 34 692 pozretí. Som sa rozhodoval, či si kúpim túto GoPro Hero Session alebo GoPro Hero 4 Black Edition, lenže tá Black Edition má síce o veľa lepší obraz, dokáže natáčať až v 4K vo Full HD, čo je v 4K vo Full HD, v 4K vo Full HD. Dovtedy som robil na tento channel všetky videá, okrem pár, napríklad ako videá z Chorvátska, ktoré boli točené s touto kamerou, ktorá je mimochodom moja úplne prvá kamera, ktorou som začal natáčať videá na svoj channel. Teda myslím tým už také lepšie videá na tento channel. Nie na tento, na ten hlavný. Halo. Je ma dobre počuť. Z GoPročky som prešiel na tento Sony Compact. Netočil som s ním veľa a momentálne ho používam ako svoju hornú kameru v testovinkách. Je to celkom dobrý foťáčik, je maličký, dá sa ľahko schovať niekam, keď potrebujete točiť niečo, kde vás nemôže byť vidno s foťákom. Rozhodol som sa pre tento foťák, keď som začal sledovať Fun4Louis, čo je takisto vloger, ktorý natáča každý deň vlogy, ale on veľa cestuje. A povedal som si, že ty kokos, tá GoPročka je super, ale zase nebaví ľudí sa pozerať stále na 180 stupňový obraz. Chcem trošku kvalitnejší obraz a chcem sa trošku aj pohrať s farbami. No a úplne posledný level môjho vlogovania je zrkadlovka Canon 70D, čo bola moja prvá zrkadlovka, šetril som na ňu asi rok a štvrť. Momentálne ju používam na vlogovanie na tomto channeli, alebo ju používam na nahrávanie facecamu do mojich herných videí. Takže prečo Casey Neistat? Pretože vďaka Caseymu som si uvedomil, že kvalita videa je potrebná, aj keď mnohí ľudia tvrdia, že nie je. A dokázal som to z mobilu, ktorý mal škaredý obraz, bol rozkockovaný a zrnil, som sa dokázal dostať kvalitovo až na zrkadlovku s ultraširokým objektívom. Vďaka nemu som posunul tento channel o neskutočne veľa levelov hore. Ako odmena za 100 000 odberateľov nám YouTube poslal strieborný play button. Zaujímavý fakt, Gogov vedľajší channel má okolo 527 000 odberateľov, môj hlavný channel má okolo 484 000 odberateľov. You've just done something very few YouTube creators accomplish. You had an astonishing 100,000 people subscribe to your channel. Zobral som vás do ruky, aby ste so mnou tento moment prežili, čo najlepšie sa bude dať. Dámy a páni, toto sme spolu dokázali. Druhý strieborný play button od YouTube. Takto vyzerá play button, ktorý som dostal za 100 000 odberateľov na mojom channeli Mename Selassie, čiže na mojom hlavnom. A toto je play button, ktorý posielajú teraz za 100 000 odberateľov. Takto to bude v pohode, nie? Musím ale zohnať klince.
Tak ja by som tu rád ukončil toto špeciálne videjko za 100 000 odberateľov na tomto vedľajšom channeli. Ešte raz vám chcem veľmi poďakovať, že tu so mnou ste, že podporujete moje videá a moju tvorbu a že sa vám môj posun v tvorbe páči. Ja si to veľmi cením, pretože vidím v tom zmysel. Vidím zmysel v tom sa prtkať s editom, vidím zmysel v tom sa prtkať so zábermi a viem, že keď to video spravím kvalitne, tak ho oceníte viac, ako keby som ho odflákol. Chcem od vás, aby ste mi napísali do komentáru, ktorá časť mojej tvorby sa vám najviac páčila a prečo, čo sa vám na tomto channeli nepáči a prečo. Vidíme sa pri ďalšom videjku na channeli Selassie Extra. A keď máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte dole do komentárov, v ďalšom videu vám rád na niektoré odpoviem. Ďakujem, že ste tu pre mňa, dúfam, že tu pre mňa ešte dlho budete. Užívajte život a usmievajte sa. Big up!